Ahoj, zdravím vás z nového videa a dnes som si pre vás pripravil tému o jednom z najdôležitejších skillov skúseného bajkera. Poďme na to. Ako som vám už veľakrát spomínal, práve ak ste začiatočníci alebo menej skúsení jazdci, tak nájazdová rýchlosť, čo sa týka skokov, bude asi v začiatku trošku robiť problém a takisto je to jedna z najdôležitejších vecí, ako sa naučiť skákať bezpečne a správne a moc sa o tom nehovorí, takže si myslím, že je dobré si to trošku dnes rozobrať na drobné a môžeme v postupných krokoch začať trénovať. Čo je najhoršie, odhad na nájazdovú rýchlosť sa nedá kúpiť v žiadnom cykloobchode ani požičať od známeho, takže sa to budete musieť naučiť sami a získať tento skill sami a bude to chcieť len približne 1 000 000 opakovaní. Budeme začínať úplne od začiatku, takže kto je viac skúsený, môže prejsť ďalej. Kto je začiatočník, pozerajte už odteraz. Dôležité je vybrať si správne miesto. Začneme na obyčajnej vlne, alebo teda nenakopnutom skoku, ktorý je naozaj plytký. Nie je nič ťažké pred ním ani za ním, aby nás nič nerozhodilo. A tam bude začínať náš celý nácvik, takže ja tu také miesto mám a také si musíte nájsť tiež. Možno si poviete, že je to zbytočne jednoduché, ale hneď na takomto jednoduchom skoku mám pre vás malý test, ktorý si môžete urobiť. Budete potrebovať nejakú značku, alebo tam marker, alebo niečo, čo vám ukáže, kde dopadáte. Či už to bude nejaký konárik, to bude asi najpravdepodobnejšie, alebo si donesete nejakú svoju značku, kužel, čokoľvek a položíme si ho za odraz, dajme tomu približne meter. A budete sa snažiť ho trafiť, alebo teda dopadnúť zadným kolesom presne na túto značku. A či už pôjdete rýchlejšie a odrazíte sa menej, alebo pôjdete pomalšie a odrazíte sa viac, to už je na vás, to sú práve tie spôsoby, ktoré môžete skúšať, ale vašim cieľom bude trafiť zadné koleso, aby ste cibrili ten odhad a trénovali, že koľko čoho musíte spraviť alebo akú rýchlosť musíte mať, aby ste dopadli tam, kam chcete. Je to takto oveľa jednoduchšie, ako mať hneď nejaký dopad, ktorý by vás stresoval alebo by ste ho nemuseli trafiť a tak podobne. Takže takýto základ, prípadne môžeme potom skúsiť posunúť značku ďalej a trafiť ju predným kolesom. Spôsobov je viacero. Keď takýto tréning spravíte a pohráte sa trošku s tou značkou a budete ju vedieť trafiť, aj keď je bližšie, aj keď je ďalej, tak uvidíte, že naozaj trošku sa lepšie spoznáte a potom prejdeme rovno na ďalší krok, čo je vlastne skákanie skoku s dopadom, ideálne lavicou. Video o lavicách už sme robili, sú bezpečnejšie ako vyslovene dvojak. Keď nedoletíte až do dopadu, tak to veľa odpustí, čiže to bude náš ďalší krok. A čo budem chcieť na lavici, aby sa vám podarilo, je dopadnúť ju až na dopad a ideálne na obidve kolesa naraz. Ak toto zvládnete, tak naozaj to bude veľký ďalší posun vpred, čo sa týka nájazdovej rýchlosti. Opäť, keďže stále trénujeme nájazdovú rýchlosť v pomere s odrazom, môžete vyskúšať ísť rýchlejšie a odraziť sa menej a takisto ísť pomalšie a odraziť sa viacej. Naším cieľom bude trafiť dopad do čista, neseknúť, ale ani dopad nepreletieť. Mne, ale aj vám sa určite bude ľahšie skákať skok, ktorý už ste skákali niekoľkokrát. Vždy je najhorší ten prvý pokus, keď je tam práve ten faktor toho, že to musíte odhadnúť čo najpresnejšie, čo najsprávnejšie a potom už to väčšinou ide dobre. Takže prvý pokus je vždycky najhorší. Ja osobne, keď idem skákať nejaký skok prvýkrát, tak toho analyzujem pomerne veľa a mali by ste aj vy. Či už je to samotný nájazd alebo odjazd, čo nás čaká na dopade. Veľmi dôležitý je tvar skoku samotný, či je to nejaký kicker, čiže nakopnutý odraz, či je to drop, či je to plytký skok, všetko hrá úlohu. Takisto hrá úlohu to, či je mokro alebo je sucho, či je odraz príliš vysoký a možno ma trošku spomalí, keď naň pôjdem. Takže každá táto vec hrá nejakú pomerne významnú úlohu a na základe toho sa snažím vytvoriť si čo najlepší odhad a obraz o tom, ako bude skok vyzerať. Pozor, pri väčších skokoch, najmä na lúkach, sa rieši už aj vietor. Ideme do tuhého, ideme skákať vaše obľúbené dvojáky. Predstavte si úplne bežný scenár, že prídete napríklad do Kalnice, ako sme dneska my, alebo prídete na trail, na ktorom ste nikdy neboli a v strede trailu je krásny dvoják, ktorý nie je úplne najmenší, ale doma skáčete bežne aj väčšie, ale nie ste si istí a chceli by ste ho skočiť, neviete čo s tým. V takomto prípade je ideálne mať skúsenejšieho parťáka, ktorý už takýto odhad má a skočí skok prvý a ukáže vám nájazdovú rýchlosť. To vie naozaj veľmi pomôcť a mne to celé moje detstvo alebo juniorskú kariéru pomáhalo. Ak takéhoto parťáka nemáte, že ste na traili sami, tak to neskúšajte. Naozaj nový skok nikdy neskáčte, keď ste sami. A ak ste v partii ten, čo väčšinou skúša nové skoky, že ste ten skúsenejší, tak musíte zohľadniť všetky faktory, o ktorých som vám hovoril. A čo pomáha veľmi mne a robím to tak roky, predstavujem si na základe vyskúšania rozbehu,
ako skok bude vyzerať, ako ma približne hodí, vytvorím si obraz v hlave, ako by to celé malo prebiehať a ako skok úspešne zvládnem. Zároveň pri takomto vyskúšaní si rozjazdu veľmi pekne zistíte, či náhodou vám na skoku alebo teda na nájazde niečo nezavadzia, či skok nie je príliš do zákruty, či naozaj odraz smeruje do dopadu, pretože to nie je úplná samozrejmosť. Traily sú rôzne, takže všetky tieto informácie sa dozviete a na základe toho v spojení s rýchlosťou si vytvoríte obraz o tom, ako by to malo byť a ako by sa to malo podariť. Možno vám poviem niečo, čo nechcete počuť, ale nečakajte, že nebudete v strese. Jazdím už viac ako 15 rokov a vždy, keď skáčem nejaký skok poprvýkrát, tak mám adrenalín na maxime, ale preto všetci radi skáčeme, nie? Cítiť trošku stres, trošku tlak. Napriek tomu je veľmi dôležité byť pokojný, aby ste nespravili žiadnu takú školácku chybu alebo nejakú hlúpu chybu, zbytočnú. Takže napriek tomu, že som v strese, som nervózny, snažím sa predstaviť si ten dobrý scenár a snažím sa ho aj naozaj vykonať. A to isté chcem od vás. Je mi jasné, že sa nebudete cítiť v tom najviac komfortne. Prvý pokus je vždycky taký, ale hovorím, spravte si správnu vizualizáciu a choďte do toho. Doma som rozmýšľal pri príprave tohto videa, koľko skokov som mohol v živote už asi skočiť a asi sa to úplne spočítať nedá, ale každý jeden, ktorý som kedy skočil, ma naučil trošku lepšie, akú nájazdovú rýchlosť potrebujem, trošku som si zlepšil ten odhad a myslím, že naozaj v dnešnej dobe alebo v súčasnosti ho mám pomerne slušný. A ak sa vám nedarí ten odhad stále vycibriť alebo máte pocit, že tá nájazdová rýchlosť vaša vie byť taká kostrbatá, nie je ideálna, nie je to dôvod na to, aby ste neskákali, ale práve naopak je to dôvod na to, aby ste spravili tých opakovaní viacej, pretože to je jediný spôsob, ako to do seba dostanete, ako sa to naučíte a hovorím, chce to trpezlivosť, strašne veľa skúšania a nebojte sa, skákanie vás dostane presne tam, kde chcete jedného dňa byť. Takže toto je z dnešného dielu všetko. Dúfam, že sa vám informácie budú hodiť. Čakám komentáre, budem sa snažiť odpovedať a už je to len na vás. Bežte trénovať. Ahoj.